Musíme sa porozprávať o samote. V poslednom čase si sa správal trochu divne. Viem, čo sa tu včera dialo. Bojím sa o teba, Juan. Vy dvaja ste sa pohádali? Toto miesto je zaujímavé a záhadné zároveň. Muriel mi neberie telefón a ja netuším, kde je. Psychopati ti nedajú pokoj, pančita. Skrytá vášeň, príbeh pokračuje. V pondelok až piatok o 16:05 na Doma.